Zdravím vás, som Aďo a dnes by som chcel hovoriť o kvalite potravín nielen na Slovensku, ale na celom svete. Povedzme si úprimne, že väčšina potravín, čo sa predáva v našich obchodných reťazcoch, je absolútny humus. Ale čím je to spôsobené? Prečo to taký humus je? Však keď zdravo vyrábame potraviny, zdravo ich skladujeme a všetko, tak prečo to humus? Odpoveď je tá, že ani jedna z tých vecí, čo som predtým nevymenoval, není splnená. Potraviny sa nevyrábajú zdravo, nie sú zdravo skladované, striekajú sa na nich rôzne srajdy a potom sa čudujeme, že to dopadne tak, ako to dopadne. Tak prejdeme konkrétne k tým veciam, prečo sú hnusné. Je to spôsobené tým, že dosť veľa potravín, až 60%, dovážame na Slovensko. Vy si akože myslíte, že tie potraviny budú čerstvé? Teda netýka sa to konzerv a podobných vecí, ktoré vydržia 10 rokov, lebo je v nich strašne veľa umelín, ale hovorím napríklad o ovoci, zelenine a podobných veciach. To sa všetko vozí zo Španielska, z Afriky a podobne. Myslíte si, že tieto hrušky budú akože čerstvé, keď 3 týždne pôjdu loďou, potom týždeň kamionom a potom 2 týždne ešte budú hniť v nejakom obchodnom reťazci? Bullshit proste. Proste tie potraviny nie sú čerstvé. Keby sme ich vyrábali na Slovensku, bolo by to oveľa lepšie, lebo ľudia by videli, že výrobcovia sú tradiční a že tie potraviny nekvásia neviem koľko. Najlepšie je kúpať potraviny, čo aj na trhu, na tržnici, to je vlastne to isté. A podobné veci. Na tržnici, síce nemáme to úplne zaručené, ale asi to nebude pochádzať niekde z Afriky, keď to babka teda predáva už na trhu. Druhý taký aspekt, alebo fakt, ktorý ovplyvňuje čerstvosť našich potravín je nekvalita. Správne, nekvalita a kopec prídavných látok, ktoré proste nemajú čo robiť v potravinách. Ečka, konzervanty sú fajn, teda dobrečná konzerva vydrží rok alebo 2, to im fakt teda pomôže. Na niektorých potravinách ako jogurtoch alebo mlieku sa to celkom hodí, že mlieko mi neskysne za deň, keď ho kúpim alebo čo, ale treba ísť tiež na to s mierou, akože netreba to všade strkať tie konzervanty, akože tamka netreba. To je ako keby som drevo nosil do lesa, alebo niečo podobné. Nenapadlo ma lepšie prirovnanie, nepýtajte sa. Naozaj, v potravinách sú dosť hnusné veci, ktoré kebyže ste tam vedeli, že sú, tak si tú potravinu nekúpite. Napríklad v Tic-Tacoch, čo som zistil, je guma, škrob a ešte nejaké bullshity proste. Ja keď som toto uvidel, tak som prestal kúpovať Tic-Tacy. Akože guma v Tic-Tacoch. Tak teraz si predstavujem, ako proste na pase ide guma, potom idú Tic-Tacy a proste pchá sa tá guma do tých Tic-Tacov a balí sa to do tých malých vecí. To je jedno. Samozrejme, že tak to není, ale čo to musí byť za potravina, keď je v nej guma? A môj názor, čo spraviť proti takýmto veciam? Ja keď som sa mal nejak brániť proti nekvalite tých potravín, tak by som kúpal len od overených výrobcov, nie niekde z hypermarketu, či proste čo ja viem čo. Podľa štatistík sú najnekvalitnejšie potraviny v stredne veľkých obchodných reťazcoch, potom sú hypermarkety, najlepšie sú samozrejme domáce produkty a podobné veci, rôzne malé predajničky, čo sú na rohu, o ktoré nikto ani nezakopne a podobne. Takže to najlepšie máme rovno pred nosom, ale my ideme do toho obchodného reťazca, povieme si, že tie potraviny sú úplný humus, nakúpime ich, zaplatíme 50 eur a ideme preč. Druhou takou vecou, čo by som urobil, aby som nekúpil nejaké humus alebo nekvalitné potraviny, je čítal si zloženie. Áno, zloženie. To sú tie maličké písma, čo sú vzadu. A myslím, že keď niekto nemá 6,5 okuliare alebo niečo podobné, tak si to dokáže prečítať. Keď si niekto zoberie svoj obľúbený výrobok, napríklad kečup, a takto si prečíta, čo všetko tam je, tak si myslím, že hneď ho prejde chuť jesť a pôjde si radšej kúpiť niečo zdravšie. Teda dúfam, Slováci sú všelijaký národ, oni uprednostňujú cenu pred kvalitou, radšej si kúpim proste
žemlu za 10 centov, aj keď je to úplný odpad a nekúpim si to za 12, lebo je lacnejšia. To bol čistý príklad. A kým sa nezmení mentalita ľudí, tak to bude takto pokračovať, ale týmto videom by som chcel dať najavo, aký je môj postoj na tieto humus, bullshit, nekvalitné potraviny. Hovorte si tomu, jak chcete. Môžete môj názor prijať, môžete ho odmietnúť, robte s ním, čo chcete, je to jedno. Ale bol by som rád, keby ste sa aspoň trošku zamysleli. Naozaj by to bolo také uznanie pre mňa, že som niečo predsa len spravil, že ten môj názor bol na niečo dobrý. Nehovorím takto do vetra, to sa môžem rozprávať s kamošom Stenou. Ale každopádne bol tu vyjadrený môj názor, nechcel som nikoho uraziť, žiadnych výrobcov, existujú aj poctivejší výrobcovia, ja im to neberiem, ale väčšina výrobcov v dnešnej dobe vyrába humus. A prečo vyrábajú ten humus? Je to jednoduché, aby zarobili. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, prípadne zdieľajte a vyjadrite svoj názor do komentárov na túto tému. Aký máte na to názor a podobné veci. Naozaj ma to veľmi zaujíma. Som rád, že ste si pozreli toto video, tak sa zatiaľ majte a čau.